Volám sa Teo Kunštek a v rámci našej spoločnosti robíme jeden taký zážitok, ako je prevezenie sa na takýchto pitbajkoch. A tieto pitbajky sú kubatúry 140 a 160 cm kubických. Tieto motorky, oni aj keď sú malé, tak sú určené aj dospelým ľuďom. Tak idem prvýkrát na takéto motorky, som vedavý, čo to dá. Uvidíme, dúfam, že to užijem. Na pravej strane pridávaš plyn, pravá páčka je brzda. Stlačíš spojku a nohou tú páčku posunieš hore. Posledné úplne dole je neutrál, 1, 2, 3, 4 sú polohy hore. Vždycky, keď brzdíš, tak sa snažíš brzdiť súčasne. Jazda bola super, ale z začiatku treba sa na to zvyknúť, to chvíľku trvá, keď človek zvykne na takú motorku a potom už keď človek sa do toho užije, už to je super potom. Trať bola trošku mokrá, tam sa to šmykalo ešte, ale potom úžasné. Ďakujem, uži si to.